Ahojte, ahojte, dobré ránko. Dobré ránko, maminy. Vítajte pri takto trošku oneskorenom live, ale tento týždeň pôjdeme tak neorganizovane. By som to nazvala. Pretože niekedy proste niekedy na mňa len tak niečo proste príde a chcem vám to odozdať a nie je presne nejaký daný čas, ktorý sme sa dohodli, takže týmto oficiálne vyhlasujem, že tieto videjka tu budú ešte do konca týždňa, ešte do konca vlastne mesiaca november, ale nebudú vždy o 9:30, takže ak budete chcieť, videjko nájdete stále pripnuté hore nové každý deň, takže dala som si výzvu, že to budem každý deň, ale keď som takto obmedzená časom, tak to prináša trošku takého, viete, potrebujem flow, takže dovolujem si mať flow a verím, že ste s tým OK. Dlho sme sa nevideli, bola dlhá pauza, ja mám pocit, že sme sa nevideli už strašne dlho a bolo to vlastne ešte len minulý piatok. Som to mala na vás posledné videjko a tým, čím sme si prešli, naozaj ešte stále cítim únavu, ale už je to lepšie ako to bolo. Takže chcem vás tu privítať, ďakujem, že tu ste, ďakujem, že počúvate, ďakujem, že načerpávate. Všetky, ktoré ste sa podarili do Happy Mama knižnice, ktorú ste odo mňa dostali zdarma. Verím, že sa vám tam páči, verím, že ste sa rozhliadli, dajte mi určite vedieť, do čoho ste sa pustili, čo vás oslovilo, čo sa vám páči, budem veľmi rada, ak pozdieľate tu do komentára. Tie, ktoré ešte nemáte, neviete, o čo ide, vytvorila som pre vás Happy Mama Free knižnicu, to znamená, že máte tam nejaké videjka, nejaké PDF-ka, nejaké vecičky zdarma, do ktorých sa viete ponoriť. Máme tam vlastne 30 vecí, ktoré ma urobili Happy Mamou, máte tam, iba sa prihlásite, dáte svoj e-mail a dostanete sa vlastne do portálu, kde je všetko pekne esteticky. Takže nemusíte hľadať, nemusíte scrollovať, nemusíte byť absolútne na žiadnej sociálnej sieti, proste je to portál, kde si iba zadáte, dostanete svoje údaje a vlastne viete sa tam prihlásiť kedykoľvek chcete. Takže máte tam upratovací kútik, máte tam mindsetový kútik, máte tam spirituálny kútik, máte tam, čo tam ešte je, tých 30 vecí, ktoré viete zakomponovať do svojho života, aby ste boli happy maminy. No a vlastne sú tam nejaké veci, stále tam budem niečo pridávať, je to ešte taká tá prvá fáza, takže pozývam vás do toho. Všetky linky máte vlastne v bio, buď v mojom profile, bio je hore, vlastne tam je taká vlastne napísané, že čo robím a potom máte link, ak ma sledujete na Instagrame, tak tam je to takto pod Katka.Kolesárová, tam to máte pekne viditeľne. Ak ste na Facebooku a kliknite na môj profil hore, tak tam máte link, kde sú vlastne všetky linky na všetko. A takisto som vám vlastne dala na tento týždeň, keďže je Black Friday týždeň a 50% zľavu na všetky štartovacie balíčky, všetky malé balíčky a kurz Čistý priestor, čistá myseľ. Takže ak cítite volanie upratať si svoj život, svoj priestor, tak vás pozývam do tohto kurzu Čistý priestor, čistá myseľ, ktorý je teraz v 50% zľave. Ak máte pocit, že potrebujete nastaviť sa do nového roka, že proste tento november je naozaj vašim mesiacom prípravy, tak vás pozývam vlastne vziať si balíček, ktorý je úplne za symbolické ceny, 50%, máte nejakých 8,50. Je tam vlastne workshop, záznam z workshopu Nový rok, nová mama. To znamená, ako si vytvoriť vlastne plán, ako to celé proste nasledovať. Máte tam plánovač, ktorý má nevyčísliteľnú hodnotu, takže naozaj tieto sumy sú naozaj symbolické. Využite to a máte k tomu prístup, to znamená, keď sa zakúpite teraz, aj keď teraz sa do toho neponoríte, tak vlastne môžete kedykoľvek neskôr, až pokiaľ ja budem fungovať s celým svojím týmto biznisom. Takže tento týždeň, dneska máte útorok, takže do piatku máte možnosť zakúpiť si všetko v 50% zľave za symbolické ceny. A potom tam ešte máte zľavu na ranný štartovací balíček, kde vlastne máte meditku, Happy Mama Journal a čo ešte? A bonus
ako si vlastne vytvoriť ten priestor ráno, taký špeciálny, ktorý ešte nikde, o ktorom som nikde nehovorila, takže choďte, určite kliknite, pozrite sa, všade máte popis a schmátnite to, čo je pre vás momentálne dôležité, to, čo vy potrebujete momentálne do svojho života. A dnes som sa to zastavila pretože dostala som otázku minule. Nech to nájdem. Otázka bola, a sľúbila som, že zodpoviem. Ja mám otázku. Zo začiatku tvoja rodina akceptovala čas pre teba, viem, že to treba vykomunikovať a stanoviť hranice a skúšať. Ale nebola si za divnú? Chápeš, ako to myslím? Skvelá otázka, Lenka. V tejto otázke cítim neistotu, pretože skúšať. Hneď prvé, čo by som vlastne povedala, je, že nemôžeme skúšať. Potrebuješ sa rozhodnúť. A ja som bola, tie, ktoré ste so mnou už dlhšie viete, môj príbeh. A vlastne na to chcem nadviazať, pretože tá otázka presne súvisí s tým, čo som vám vlastne dnes chcela povedať. A je to o tom, akú hru vlastne hráš. Akú hru vlastne hráš. Čo tým myslím? Ja ako mama som vlastne mala istú predstavu, aká budem mama, aká budem ja osoba, aká budem manželka, aká budem mama, čo je moja náplň, ako bude vyzerať môj dom, ako bude vyzerať môj deň, či pôjdem do práce, či ostanem doma. Ja som mala jasnú predstavu, akou mamou chcem byť. Chcela som byť mamou, ktorá bude mať veľa detí, pretože som nemala žiadnych súrodencov, nemala som rodinu a cítila som volanie proste vytvoriť si novú vrstvu, novú vetvu a robiť veci po svojom. To bolo také hlboké volanie u mňa. A takisto už keď som bola malá, proste keď som sa modlila za svoju rodinu, tak stále vlastne v písme som proste mala také, hej, viete, keď si otvoríte písmo a máte tam nejaké úryvky a vždycky ma Boh uisťoval v tom, že hej, že proste som tu na to, aby som naozaj mala veľkú rodinu a vytvorila nové veci, hej, pretože v našej rodine je veľa rozvodov, v našej rodine sama ja som z rozvedenej rodiny, hej, proste není tam ten taký rodinný flow, pozitívny rodinný flow, by som to nazvala. A tým, že som vlastne ja vyrastala iba s maminou, tak mi proste bolo stále smutno a mala som nejakú takú túžbu, že i keď ja budem raz veľká, budem mať proste veľa detí a nikdy nebudem sama a podobne. Takže ja som s tým išla a mala som jasnú predstavu, akou mamou chcem byť. A všetko sa to vlastne naplnilo. Všetko sa mi to spĺňalo tak, ako som to chcela. Hej, že mala som vysokú školu, potom som sa vydala, potom som mala proste deti a takisto som vedela, že ostanem proste s nimi doma minimálne proste tie 3 roky, aj keď žijem v UK, aj keď tu maminy chodia od 9 mesiacov do práce. Proste ja som vedela, že ja chcem takto, keby som mohla, žijem niekde na samote, bez internetu a proste venujem sa, hej, proste sebe, svojej rodine, prírode a podobne. No a skončila som vo veľkom meste, hej, ale to už je detail. A vedela som, že vlastne chcem dať zo seba čo najviac, chcem svojim deťom odovzdať čo najviac. Celé moje dni boli vlastne iba o edukácii, o čase s deťmi, chodili sme všade, robili sme všetko, pripravila som mi aktivity. Hej, proste bola som naozaj taká tá mama, ktorá študovala po nociach, ako vyskočila nejaký výchovný problém, hneď som študovala, ako to proste poriešiť, hej, ako najlepšie, ako pozitívny prístup a hento tamto. Naozaj všetko som vedela. Vedela som všetko a tak som vychovala svoje prvé dieťa, svoje druhé dieťa a potom vlastne už som cítila, že mi dochádzajú síly, ale stále som proste bojovala a stále som chcela byť tou najlepšou mamou. To znamená, ja som hrala hru, že byť dobrou mamou znamená robiť čo najviac pre svoje deti. Hej? Byť dobrou mamou, ktorá ostávala vlastne doma, nešla do práce, znamená robiť pre svoju domácnosť proste čo najviac. Hej? Proste vyberala som si doslova, že OK, neurobím toto pre seba, urobím toto pre svoju domácnosť, neurobím toto pre seba, urobím toto pre svoje deti. Nepôjdem niekam pre seba, pôjdem niekam so svojimi deťmi. To znamená, ja som sa dala úplne na druhú koľaj a išla som 100% vo všetkých ostatných rolách. A počase vlastne som došla k tomu, že keď som vlastne mala už tie 3 detičky, tak to bolo dosť náročné. A nechcela som sa vzdať tej svojej predstavy. To znamená, hneď na začiatku Lenka, keď si napísala, že či moja rodina akceptovala čas pre mňa a či som nebola za divnú,
a vieš, že treba nastaviť hranice a skúšať, tak to nie je o tom, že budeme skúšať. Potrebujeme ísť úplne na 100%. Takisto ako ideš na 100% vo svojej predstave, ako mámou by si mala byť. Takisto ako si išla vo svojej predstave na 100%, tak ich potrebuješ ísť, ak cítiš, že potrebuješ sa postaviť sama za seba, potrebuješ ísť na 100%. A ja som si vlastne v jeden deň uvedomila, keď sa už všetko naozaj rúcalo a všetko to tú hru, ktorú som vlastne hrala sama so sebou, vlastne všetko to ma dostalo k vyhoreniu a k fyzickej a psychickej vyčerpanosti a vtedy som sa rozhodla, že to chcem inak. A samozrejme, keď som 8 rokov hrala proste nejakú hru pred sebou a pred svojou rodinou a niekto vás nejako pozná 8 rokov, hej, že Katka je mama, ktorá Katka je manželka, ktorá Katka je osoba, ktorá a zrazu, keď chcete nastaviť nové pravidlá, tak sa to vlastne, je to samozrejme divné. Je to samozrejme, čo sa stalo, hej, prečo už nie sú veci tak ako kedykoľvek, ale ja som v podstate, ak som chcela pociťovať to, čo som necítila, je, že všetko mám, všetko robím tak, ako som chcela, hej, všetko ide proste tak, ako som stále chcela a aj tak necítim radosť, spokojnosť a šťastie vo svojom vnútri, tak som vedela, že ak chcem cítiť radosť, šťastie a spokojnosť vo svojom vnútri, potrebujem robiť veci inak a potrebovala som v prvom rade zistiť, čo vlastne chcem, čo vlastne som, kto vlastne som a akú hru vlastne hrám a akú hru chcem hrať, hej? Akú rolu chcem, aká chcem byť od teraz. To znamená, že som sa potrebovala ponoriť do svojho sveta, do svojho nového sveta. A to znamenalo, že som potrebovala odstúpiť od toho, čo som robila doteraz. Pretože, a to bol veľmi ťažký krok, pretože pravda. To bol ten najťažší krok, pretože ak niečo robíš a tvoje prostredie, tvoje okolie ťa pozná ako danú osobu, to znamená všetko pre všetkých, žiadne hranice, reagovať na všetko, čo sa ti deje, nikdy nepovieš nie a podobne, hej, si tu stále proste k dispozícii, robíš všetko, bla bla bla, a zrazu sa rozhodne, že to chceš inak, tak ty potrebuješ byť dostatočne silná, aby si vôbec sa postavila preč a ešte silnejšia, aby si sa postavila s tým všetkým, čo chceš, na novo, dopredu za to, čo si robila. To znamená, celý ten proces naozaj vyžaduje veľa energie a veľa vnútornej práce. A to je to, čo vlastne mňa samú tak zobudilo, že nejde o to, čo robím, koľko toho spravím, aká som unavená, čo všetko vlastne to moje okolie vidí, či ma vôbec oceňuje, hej. A prestala som sa týrať, prestala som si ubližovať, prestala som proste dávať na seba tlak a čakať, že niekde vo vnútri sa budem cítiť dostatočná, pretože čím viac, lebo to, čo robíme, my v podstate chceme sa cítiť dostatočné, hej. Ak študujeme, ak sa venujeme deťom, ak študujeme výchovné metódy, robíme aktivity, chceme sa cítiť dostatočné, hej. Je to naša taká tá forma, naša taká forma toho, že OK, ukážem sa naplno v tejto oblasti a budem sa ja cítiť dostatočná. Ale ja som napríklad všetko to robila a stále som sa necítila dostatočná. Potom som si povedala, OK, možno svoju domácnosť, hej, budem robiť tamto, dám si to všetko dokopy, hej. Môj dom je totálne zminimalizovaný, je tu minimálny proste neporiadok, minimálny klatér, minimálne množstvo vecí navyše a aj tak som sa necítila dostatočná, hej. Vyštudovala som proste všetky výchovné metódy, akoby taká mama a aj tak som sa necítila dostatočná, hej. To znamená, tie vonkajšie veci je jedno, ako veľmi ich budeme robiť, nikdy sa nebudeš cítiť dostatočná. Uverila som napríklad tomu, že OK, ostala som doma, hej, cítim sa ako obyčajná mama v tomto svete, kde vlastne pracujúce mamy sú lepšie ako tie, ktoré ostanú doma, tak som sa proste ponorila do práce, ignorovala som všetko, vybudovala som si proste svoj biznis a aj tak som sa necítila dostatočná, hej. Tým vám chcem, maminy, povedať, že ak máš pocit niekde vo hĺbke svojho vnútra, že sa necítiš dostatočná a naháňaš len tie vonkajšie veci, nikdy sa nebudeš cítiť dostatočná. To znamená, čo potrebuješ urobiť a to isté, čo som spravila ja. Rozhodla som sa ísť do seba a hľadať veci a odpovede proste v sebe. A vlastne to bolo to, že
ak sa vrátim k tej otázke, či zo začiatku tvoja rodina akceptovala čas pre seba, absolútne nie. A ja som si musela vlastne uvedomiť, prečo ten čas pre seba chcem. Preto som si uvedomila, že som vyhorená, unavená a nie som osobou, ktorou by som chcela byť. Nie som maminou, ktorou som chcela byť, hej? Pretože to všetko naháňanie sa za vonkajšími vecami ma donútilo alebo dostalo k tomu, že ja som sa stala osobou, ktorá vlastne, to ako keď máte, hej, proste keď sa naháňate za prácou, vybudujete si to, vybudujete si tento a všetko máte a na konci ste iba unavené a vyčerpané a prázdne a sklamané a samé, hej, už akékoľvek to negatívum tam je. To znamená, tým, že to veľmi bolelo psychicky a naozaj bolo tam obrovské prečo, pretože som si povedala, že chcem byť lepšia, chcem byť tou mamou, ktorou som stále chcela byť. A stále mi to tak behalo po mysli, chcem byť tou mamou, ktorou som stále chcela byť, tou šťastnou, plnou proste energie, lásky, hej, a už akokoľvek, v akejkoľvek forme to znamená pre teba, musím sa dať nabiť, v akejkoľvek forme to znamená pre teba, potrebuješ byť ty vnútorne silná. A pre mňa ten čas pre seba znamenal to, že ostanem psychicky v pohode. A že moje mentálne zdravie je dôležitejšie ako čokoľvek, čo som si doteraz myslela, že mi dá ten status dobrej mamy. Hej? A uvedomila som si, že vlastne tú rolu, ktorú som hrala, že je OK a je úplne v poriadku zložiť tú masku a proste pozrieť sa na seba v pravde, kto som. Hej? Pretože to všetko, čo som robila pre svoje deti, nebolo hodnotné natoľko, aby som vlastne ja sama seba dala do úzadia. A ono to je taká tá hra, ktorú my hráme ako maminy, keď máme hlavne malé deti, pretože keď sú väčšie, tak vlastne vtedy si uvedomíme, čo sme ako robili, či to malo zmysel, hej. A ak máte vlastne ďalšie deti, tak máte ďalšiu šancu robiť to inak, ale ak nie, tak je to proste také smutné, že človek proste venuje toľko času a že mohol to všetko robiť inak. A nehovorím to preto, aby sme mali výčitky, ale hovorím to preto, že teraz je čas, a špeciálne teraz v novembri, nastaviť si tie proste veci a naozaj postaviť sa dozadu a ak cítiš, že či by si bola za divnú, či som ja nebola, hej, či prečo by si mala byť za divnú. Ak to cítiš tam, tak je to len nejaké to limitujúce presvedčenie, nejaké ten príbeh, ktorému sme uverili a sú tu nejaké také naše strachy, nejaké tie bloky, ktoré nám hneď dali do mysle, ale budem za divnú, keď si vyberiem čas pre seba, hej, budem za divnú, keď zrazu zmením proste všetko fungovanie v našej rodine. Jasné, že to bolo divné, ale začala som tak, ako si povedala, komunikovať a nastaviť si hranice. Tým sa to začalo. Komunikovať a nastaviť si hranice, ale najprv som to potrebovala urobiť so sebou a až keď ja som mala jasno, keď ja som mala upratané, čo vlastne potrebujem a až potom som začala komunikovať so svojím manželom hlavne, najprv, pretože tu a tam si ukradnúť čas pre seba znamená, že ten manžel potrebuje vstúpiť do toho a išlo to naozaj postupne maliličkými vecami. Úplne proste maličkými vecami. A keď som si vlastne uvedomila, kto chcem byť, kým chcem byť a čo to pre mňa znamená byť tou mamou, tak 50% som potrebovala proste pracovať sama na sebe. To znamená, aby som dala príklad. Napríklad, keď som chcela viac času pre seba, tak môj prvý krok bol ráno vstať. Hej, ráno vstať, to je prvá vec, ktorú som ja dokázala spraviť, je upraviť si rannú a večernú rutinu, pretože to sú veci, ktoré v podstate, kde sa my rozhodujeme. To znamená, že som potrebovala si nastaviť to svoje minimum a maximum, tu som ušetrila čas, hej, to znamená, nevypucovala som kuchyňu, ale umýla som napríklad riad, upratovala som povrchy, hej, a potom som už išla proste si robiť veci. A tu som ušetrila 15 minút, tu som ušetrila 20 minút a to mi stačilo na začiatku, hej, proste mať ten čas pre seba a hlavne veľa reflektovať, veľa písať, preto vám všetkým odporúčam Happy Mama Journal, všetkým odporúčam ísť, kliknúť na link a vziať si ten štartovací balíček. Máte to úplne teraz symbolicky najlacnejšie, aké to kedy bolo. Už takto skoro nebude nikdy. A vlastne písala som si proste stále ten journal ráno a večer a maličké veci, hej. A to je to, čo som si ja vedela sama. Tých 50% bolo na mne.
upraviť si to ráno, hej, pretože nemôžeme obviňovať tých a tých ľudí, mám rodinu, hej, deti, manžela, že proste nám nedovolia, že veľa od nás chcú, bla, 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 je to o nás, 50% je stále na nás, kde my si nastavíme tie svoje hranice sami so sebou a kde my spravíme maximum preto, aby sme mali vlastný čas pre seba. Takže to bola tá prvá vec, ráno a večer. A takisto tie také malé veci, ako keby som to minimum a maximum, takisto keď pôjdete do tej free knižnice, tam máte jedna z tých 30 vecí, ktoré ma urobili Happy Mamou, tam som vlastne rozprávala o to minimum, maximum, máme to takisto v programe Happy Mama, pretože to je to, s čím my maminy máme proste problém, hej, že mala som to nejak nastavené a ako vlastne teraz to zmením, no jednoducho, že, v maličkých veciach začnem robiť proste zmeny, hej. Stále sa vrácam k tej jednej veci. Proste to nie je tak, že buchnem po stole a teraz nastavím nové pravidlá, nie. 50% je o mne a 50% je potom tá komunikácia a nastavenie hraníc zvonku, hej. Proste s deťmi a s manželom. Stále sa to vlastne začína spoluprácou. Stále. Pretože ja keby som nemala proste manžela, ktorý príjme tie nové pravidlá, ktorý si vlastne tiež uvedomí, že aha, hej, vidím to inak a tak. A tak proste jasné, že to je na začiatku také zvláštne a je to, ako Lenka napísala doslova divnú v úvodzovkách, ale úplne viem, ako to myslíš, pretože je to proste zvláštny pocit, hej, že zrazu nerobíš veci tak, ako si robila. A hlavne pre tie všetky maminy, ktoré ste perfekcionistky, ktoré ste stále chceli veci tip-top, stále chceli výchovu tip-top, stále ste chceli deti tip-top, stále ste chceli fungovanie, vzťahy, všetko proste tip-top, tak je to proste pre nás také, že ako keby zlyhanie v podstate. Tak som sa cítila ja. Určite mi dajte do komentára, ak to cítite rovnako. Pretože tak som sa cítila ja, že zlyhávam. Ale keď som vlastne išla tou cestou uzdravenia všetkých svojich starých blokov, limitujúcich presvedčení a prišla som vlastne na to gro toho, prečo sa tak cítim, hej? Že prečo vlastne som si raz niekedy dala takú a takú ideu, prečo raz niekedy som si povedala, že toto a toto pre mňa znamená byť dobrou osobou, toto a toto pre mňa znamená byť dostatočná, hej? Odkiaľ to vlastne mám? Videla som to niekde, mám to z rodiny, proste niekto mi to povedal, alebo som tomu uverila, hej, odkiaľ to mám? A keď som sa dostala na to gro toho a uzdravila som ten svoj vzťah sama so sebou a so všetkými svojimi presvedčeniami a tomu, čo som kedy verila, tak až potom som vedela tvoriť nové veci. Takže tento pilier toho uzdravenia, nášho mindsetu a našich všetkých týchto presvedčení a strachov, hej, čo sa stane, keď spravím niečo inak, čo sa stane, keď to zrazu nastavím inak, až potom som vedela budovať nové veci. Takže to je jedno s druhým. Ale dôležité, čo si potrebujeme dnes proste povedať je, že kto som, hej? Kto naozaj som a kde chcem byť a či vlastne to, kým som a to kým chcem byť, je to isté. Pretože je úplne na nás, ako budeme od dnes žiť svoj život. Keď ty cítiš, že to nie je ono, keď ty cítiš, že proste, mala som trochu inú predstavu, hej, a chceš to zmeniť, tak je úplne v poriadku, pretože je to tvoj život. Je to tvoja šanca. A tu ten pocit, že to chceš trochu inak, alebo že proste, že už si vyčerpaná, unavená a už to nechceš tak, ako to máš. Ten pocit by u teba nebol, ak by to nebola tvoja hlboká túžba. Hej? Nikdy by si to necítila, ak by to netrebalo proste zmeniť a ak by na tom netrebalo pracovať. Takže aká mama chceš byť? Proste dneska si sadni večer, keď budeš reflektovať svoj deň, sadni si večer a napíš si, ako mamou chcem byť, hej? Kým chcem byť? A možno sa zamyslieť, čo potrebuješ spraviť. Aké hranice si potrebuješ najprv nastaviť sama pre seba na jednu stranu a potom, čo potrebuješ odkomunikovať. A ono sa to v podstate nejako samo transformuje, samo mení, čím viac my pracujeme na tom svojom vnútornom svete. To znamená, čím viac som ja budovala svoju rannú rutinu, tým viac som cítila, že mám veci pod kontrolou. Čím viac som sa ja modlila, tým viac som mala pocit, že som silnejšia a že viem, čo mám robiť. Čím viac som si písala journal, tým viac som rozumela svojim emóciám a už som nečakala
ako keby to, že ma pochopia iní, pretože som už ja chápala samú seba. Čím viac som si večer našla čas na seba, tým viac som sa cítila taká, že som schopná proste robiť veci, som schopná zložiť telefón, som schopná robiť veci, ktoré som si sľúbila. To znamená, že som nečakala vonkajšie okolnosti, že sa zmenia, pretože ja som bola schopná meniť svoju realitu jednoducho svojimi rannými a večernými rituálmi. Takže k tomu vás, maminy, pozývam, pretože my častokrát hľadáme odpovede všade naokolo, chceme všetko zmeniť naokolo. Jedinú vec, ktorú ja 100% verím, že potrebujeme zmeniť ako prvú, je upratať si svoje prostredie. Pretože to vám dá taký veľký nádych, že OK, hej, a teraz proste zrazu sa cítiš slobodnejšia, zrazu sa cítiš, jednak máš menej vecí, menej práce a tým viac času na seba. Takže všetky, ktoré ešte naozaj cítite sa zaseknuté, určite aj čistý priestor, čistá myseľ teraz v 50% zľave. Odporúčam 100%, pretože je to viac ako len upratovanie cez tento minikurs. A až keď vlastne si uprataš ten priestor, fyzický priestor, potom sa dokážeš pozrieť na seba. Pretože ako si chceš vytvoriť rannú rutinu, keď proste máš všade bordel, necítiš sa dobre vo svojom dome, hej, nemáš ani priestor na seba, hej? Nevytvoríš si rannú rutinu, ak nemáš fyzický priestor. To znamená, ja ráno takisto milujem, proste všetko tu je stále upratané, večer si to pripravím a môže byť samozrejme šaty a vodný kameň a prach, samozrejme všade tu je, ale môj priestor je stále uprataný a stále každé ráno ma tam čaká. A takisto moja spálňa, čistá oáza pokoja, proste všetko, čo tam nepatrí, rýchlo tam mať odchádza preč, odchádza preč, pretože viem, že večer, keď nám deti dokopy, keď ja sa dám dokopy, ak sa zababuším do tej postele, je to proste taký akt seba lásky. Takže naozaj, a práve preto aj Happy Mama program je vystavaný tak, že proste máš tam mindset, máš tam veci, potrebuješ pracovať najprv so svojím mindsetom, so všetkými tými presvedčeniami a tým, čomu veríš. A potom sa vlastne presúvaš do svojho srdca a pracuješ na svojej sebaláske, pracuješ na svojich rituáloch, proste pracuješ na tom, ako si, kým si, prečo tak si, prečo rozmýšľaš, čo môžeš robiť inak. Takže, dlho by som tu rozprávala o tom, ale naozaj v prvom rade ide o to, či ty akceptuješ ten čas pre seba. Či ty si schopná stať si sama pred sebou, sa postaviť za to, že prečo ten vlastne čas pre seba chceš, čo tým získáš a či si ty schopná si ho tvoriť. Pretože prvých 50% úspechu je na tebe. OK? A až potom ďalších 50% je to vykomunikovať a stanoviť si tie hranice. Pretože ak my same sa nevieme postaviť za seba, tak nikto sa nikdy za nás nepostaví. OK? Tak, verím, že som zodpovedala túto otázku a naozaj tento týždeň sa zamyslíme na tom, akú hru vlastne hráme sami pred sebou a či sme happy v tej našej postave, v podstate, okay? V tej našej roli. Takže tak, nezabudnite poklikať na link, zoberte si to, čo potrebujete a ja pre vás ešte chystám niečo úplne proste brutálne na koniec roka. Takže to o tom potom, ale potrebujeme sa naozaj postaviť same za seba najprv, pretože tam je už polovica úspechu. OK? Prajem vám krásny týždeň a dajte mi vedieť váš aha moment z tohto live dole do komentára. Čaute.